Pochválený buď Ježiš Kristus. Najkrajšie darčeky, tie nie sú v krabičkách. Tie máme ukryté len v našich srdiečkách. V tento vianočný čas skúsme si ich prijať. Možno ich prinesie ten, kto má nás rád. My by sme si chceli touto jasličkovou slávnosťou tiež pripomenúť ten najväčší dar, ktorý sme v Božom dieťati dostali. Všetkých vás tu srdečne vítam a verím, že naši malí herci napriek všetkým zdravotným problémom a vyťaženosti zvládnu a takto nás potešia a povzbudia. Nielen v rozprávkach víťazí dobro nad zlým. Pred spaním šepkajú nám anjeli, že malé dieťa dobrom odeté spí, že spasí celý svet. Začal sa príbeh, keď tí pred vami spáchali prvý hriech. Veď každý z vás niečo tají, ako aj tí pred vami, čo žili v raji. Ja som v raji zbúral Božiu striežku a vy ste začali stavať domy na piesku. Ja som dal jablko žene, som zrnko, čo padlo do zlej zeme. Kľakám si pred Teba, Pane, lebo prázdne sú moje dlane. Akú cenu má dnes viera, keď ju ničí moc a kariéra? Trápim sa v tejto dobe, ruky topia sa v chudobe. Živím ženu a 3 deti, 16 hodín mám plod na pleti. No ja verím v Teba. Človek nie je sytý iba z chleba. V každom slove je lásky kus. V slove vychádza Boží kus. Daj mi silu dobrým hlasom. Je tichý a pokorný srdcom. Vraj tichý a pokorný srdcom, veď on je len sudcom. Tu vždy chodí niekto, co stratil úplne všetko. Daj na moju radu, tá krčma nie je len tak pre parádu. Vzdaj ten tvrdý boj, vypi a máš pokoj. Prosím ťa, modlitba žiaden význam nemá. Hej, človek, počuješ ma? Aký je len utrápený. Nebuď smutný, ale sa teš. Šťastný budeš ešte dnes. Láska ťa živí, to ja viem. Milostivý, ako mu len pomôžem. Cantate Domino.
to za zvuk tak nahlas? Kto si? Kde si? Čo to za hlas? To anjel sa ku mne ozýva? Blahoslávená si Mária. Ale prečo ku mne ozýva sa? Vari niečo zlé udeje sa? Mária, Matka Božia, neboj sa. Ja a matka? Božiu vôľu uznám, ale ako keď muža nepoznám? Ako mám byť matkou jeho? Počneš z Ducha Svätého. Pretože Božia túžba je láska moja, nech sa stane vôľa tvoja. Čo vy tu, dobrí anieli, bytosti, ktorým Boh velí? Čože to nesiete za správy tu na zem, kde sa mne darí? Tu už dávno lásky niet, dnes už nik nespasí svet. Vy všetci, čo ste tu, odolajte mu. On každému len zle naučí, iba klamať vás naučí. Koláče peče zo skazeného cesta, lákavá, no hriešna je jeho cesta. V Božej ceste je prekážok veľa, ale iba ona vás dovedie do cieľa. Ak profíke my chránime, ak v jakáke my plníme. Anieli, poďme teraz Jozefovi oznámiť, že Syn Boží sa má narodiť. Byť pestúnom pre Božieho syna? Veru, že to bude drina. Vysvetliť, čo zlé a čo dobré je, to dá námahu, veď diabol má na každom kroku nástrahu. A či ma príde anjel varovať, veď v tomto svete už nie sa kam schovať. Kríza berie si aj ten posledný kus chleba. Zajtrajší deň sa postará sám o seba. Každý deň má už dosť svojho trápenia. Trápenie je krokom pachenia. Keď sa narodí, budeš pri ňom, starať sa oň budeš každým dňom. Moja zväzť letí celým svetom, aj vy všetci budete pritom. Tak nech radosť vo vašich srdciach prekvitá, láska je priestor, pred nikým nie je ukrytá. Prestáva sa mi to páčiť. Musím do niekoho zlo vtlačiť. Tak toto bude dnes, ten skvelý pocit, že mám moc. Tak koho si vezmem zas na pomoc?
Modlíte sa, prosíte vo veľkej viere a pred Pánom zatvárate dvere. Pozrime sa dnes do cudzích očí, naša láska nech sa k priateľom otočí. Nech sa stretnú naše zraky a hviezdy zmenia sa na zázraky. Ale čo by? Kto tu zázraky dnes robí? Láska? Sprostosť je to. A zda láska ti kúpi nové auto. Ale čože? Had sa nevie zmestiť do vlastnej kože? Môže každý auto vlastniť, ale láska chodí po vlastných. Ktože to? Aniel hlúpy, za pekné slová si človek nič nekúpi. Čo chcú počuť moje uši? Po čom vlastne človek túži? Peniaze, majetok, moc či krása? Chce všetko naraz? Nedá sa. Človek chce veľký majetok mať. Človek chce mať veľkú moc. Veď ju má, na zemi vládne cez deň aj noc. Človek, ty si slepý, nevidíš tú lásku vôkol? Na päty sa ti blato lepí, život čierny z ťa popol. Človek, po čom túžiš? Ja viem, že túžiš lásku mať, ty si ju aj zaslúžiš. Ak chceš mať, musíš dať. Dobrý človek, no utrápený, pre vstup do večnosti bol kríž stvorený. Nebuď smutný, ale sa teš, veru, že šťastný budeš ešte dnes. Otvor oči s pohľadom do neba, Boží syn sa rodí pre človeka, pre teba. Pozrite, čo sa to belie pred nami, aký to duch ide s toľkými žiarami. Čo sa ma bojíte, čo trápite seba, veď veľkú radosť prinášam vám z neba. Lebo sa narodil sveta vykupiteľ, budúci národov od Boha učiteľ. On priniesol pokoj dobrej vôle ľudu, všetky národy v ňom spasené budú.
Pospiechajte teda rýchlo k Betlemu a vzdávajte spoločne česť a chválu jemu. Nech vám ku poznaniu slúži na znamenia. Nájdete dieťatko v jasličkách na slame. Aký je dobrý náš Pán Boh z neba, výsosti, ako nás potešil z tej úzkosti. Nuž, bratuškovia, nemeškajme, akú jaslám sa rýchlo ponáhľajme. Aj keď v tomto nečase, zanesme mu, čo len máme, nech ho zima netrasie. Nuž poďme a berme mu, čo máme. Vítaj Ježiško, vítaj premilý, udel svoje požehnanie a daj nám síly, by sme vedeli vždy bez hriechu žiť, všetkým ľuďom okolo seba radosť spôsobiť. Púšťou sa tiahli traja králi, ťavy osly niesli dary, Gašpar král, Melichar chán, Baltazar cár. Každý dal svoj dar, zlato pánu, kadidlo Bohu, mirhu synu, aby zmil ich vinu. Neprichádzam z veľkej diaľky, dnešný svet už nie je taký veľký. Nemusíme za blízkymi cestovať. Pošleme im správu, e-mail, alebo im môžeme zavolať. Ale ty nemáš schránku, adresu ani číslo. A napriek tomu za tebou veľa ľudí prišlo. Ľudia si málo kedy podávajú ruku, často sú priatelia len na Facebooku. Nie písať, ale kráčať k tebe a za tebou. Tvoja láska s nás robí priateľov. Časy kráľov už dávno pominuli, dnes má moc každý bez koruny. Každý je sám sebe kráľom, no iba ty si našim pánom. Prišiel si za tými, čo chorí sú, za tými, čo vlastné bremeno neunesú. Tvoja pomoc je pre život potreba, ty nesieš pre nás, my pre teba. Tak dosť, panuje tu akási radosť. Smiešne, všetka moc sa skryla do jaslí. Ježičko, maličký, za tebou ideme, počuj naše modlitby. Daj nám zdravia sily, do učenia chuti, srdce rodičov nech sa nezarmúti.
zošli požehnanie i do nášho domu. By sme pomôcť mohli v biede hoci komu. Daj nám Jezuliatko, nech máme čo chleba, chlebíka do školy i šaty na seba. Vyslíš, Ježiško, prosby malých detí. Na rýchlych krídlach prenes nás čas cez ten rok starosti, práce a zhonu. Kým sme sa nazdali, z nebo okolo nás už zasa pieseň vianočného zvonu. Volá nás, zastavte sa, odložte prácu a chvat, času je dosť, nech vaše srdce plesá, klope naň vzácny hosť. Prišiel nás volať vianočnou zvesťou, že Boh má hriešných stále rád, že aj my smieme kráčať úzkou cestou až do nebeských vrát. Odložme prácu, zastavme zhon, vykročme s pastiermi za ním. Veď pre nás v temnosti zažiaril on, lásku a pokoj čerpáme z jeho dlaní. Vykročme s pastiermi, poďme s mudrcmi, kým hviezda zhasne a než sa zotmie. Skloňme sa u jaslí, dieťatku poďme, Božiemu dieťatku, ktoré nám žiarilo vo tme. Vianoce prídu, preletia, minú. Kto vie, či sa ich dočkáme zas? Nečakajme na chvíľu inú, dnes je ten pravý čas. Nie len v rozprávkach, láska vždy vyháňa strach. Radosťou zaplesali pastieri, pre svätej noci sladko spí v jasličkách, od dávna sľúbený. Aj v túto noc vchádza medzi nás a preto s radosťou mu spievam. Glória, nesie sa poučnou cestou k nám. Glória, tej chvíli otvorme srdcia do korán.
To je už z našej strany naozaj všetko. Slúbili sme krátku, veršovanú, no o to možno úprimnejšiu po tých 2 rokoch, čo sme tak nechtiac mali prerušenie. Takže naozaj sú to nové tváre, mladé tváre, ale verím, že sa vám páčili a ja som strašne rada, že vždy sa nájdú ochotné deti a tiež ochotní rodičia, lebo kto už zažil naše nácviky, tak vie, že je to dosť času a aj náročné trošku, takže všetkým vám ďakujem, aj hercom, aj divákom. Veľmi pekne ďakujem a príjemný večer ešte.